Ahojte ľudia, a tuto mám halu veci, proste nakúpených vecí. Natočila som už video, ako som ich aj kupovala. Niektoré veci som napríklad ako toto, alebo toto, tak som to nenatočila, lebo som bola ešte v 101 a proste toto už som nenatáčala, lebo by bolo dlhé video. Takže idem na prvú vec. A prvé začnem takýmito skôr ako keby vecami. Toto dve nebudem otvárať, ale ukážeme si. Takže začíname týmto. Toto sú 3 masky na tvár. 3 masky na tvár. Takáto maska. Takže tak. Toto sú 3 masky a stalo to 2,50. Takže táto vec, tomuto bodu dávať nebudem, pretože som to neotvorila. To si dáme na bok, to už mám. Potom tu mám takúto jednu masku na ústa, to je maska. To je také želé. Ako keby, neviem, či vidíte tu taký trochu obrys úst. To je v takom plaste ešte. Ale proste takáto maska na ústa stala 75 centov. Takže ideme na ďalšiu vec a tuto už iba Juicy Bomb a mám tu už iba sladkosť. Ďalšia vec je tento Juicy Bomb. Bol tam iba tento druh, zobrala by som viac, lebo sú tieto nové Juicy Bomby, ale proste mám tento. A pozrite, ako je krásne dúhový, ja si ho dám aj na ústa, aby ste videli. Takže takto to vyzerá. Nefarbí to veľmi, iba sa to leskne. A my ideme na ďalšiu vec. Ako ďalšiu vec som si vybrala, mám tu toto, 1-1. Potom tu mám ďalšie 1-1. To sú tie tredové keksiky. Potom tu mám tento, neviem, či to je sprej, alebo niečo. A potom tu mám takúto roládu. Takže ja tu mám tieto 4 veci a si ich idem vylosovať. Takže ja ich mám tu takto. Ale ja si zatvorím oči a ich všelijako takto urobím. A ktorú si vyberiem. Medzi týmito dvoma neviem nahmatať, lebo sú rovnaké, takže idem to so zatvorenými očami zamiešať. A ja to zamiešam s otočeným chrbtom. A vyberám toto. Vybrala som si toto. 1-1, keby ste nevedeli, koľko to stalo. Stalo to iba 25 centov. Sú to ako nejaké takéto dve keksiky, takže ja idem na to. Vonia to ako to čínske želé, viete, v takom obale plus cesnáková bageta, takže ja to idem ochutnať. Vyzerá to takto. A ja to teda idem ochutnať. Wait. Fuj. To chutí ako cviková so cukrom. Takže to chutí úplne odporne. To chutí úplne ako, úplne hnusne, takže tomu dávam 0 z 10. Fakt, možno 1 z 10. 1 z 10 tomu dávam. Mám tu ďalšie veci. Toho sa už fakt bojím, lebo je to podobné ako tamto, lenže to je ešte cviklové. Takže, OK. Guys. Ja si vyberám toto, proste ja sa už neviem na toto dočkať.
Takže idem otvoriť toto. Je to tu napísané, že Rower Blaster. Ja viem, čo to bude. Tu je takáto voda. No tak to je taká tam gulička a vy to lyžete. Takže ja to idem otvoriť asi. Akože je to že vraj sour, že kyslé a má to z 5 stupňov, má to 3. Dobre, to by ešte také kyslé nemalo byť. Keď to má najkyslejšie 5 stupňov a má to iba 3. Takže idem to ochutnať. Je to, že Blue Raspberry, takže to je černica. A ja to teda idem otvoriť. Takže ja tu hľadám, kde sa to otvára. A našla som tento Open Here. Zaostruj. Open Here. Takže takto. A idem to otvoriť. Teda. Aha. OK. Guys. Vyzerá to presne takto, ako som to hovorila, jasné. A proste, je to takáto gulička. A to je to voda. Dobre. No, ja neviem, jak to mám začať, keď tá gulička je prázdna. Z toho točím. Aha, pozrite, už to tam je. Ani to nie je kyslé. To nie je kyslé. Vôbec to nie je kyslé. Ako trošičku možno. OK. Takže ja si toto asi dám preč a ozvem sa vám. Takže mám to preč. A dám si aj toto stade preč. Takže mám to dať dané preč. Takže tieto sú tieto papiere. To nepotrebujem. A pozrite. Už som ešte lepší Stitch, lebo mám Stitch a mám aj modrý jazyk. Stitch. Takže tomuto kyslosť tomu dávam z 5, akože hej 3. Hej, keď takto si to dáte, neviem či poznáte, tak proste, aké by ste si tú citrónovú šťavu, no proste by ste trochu upili tej citrónovej šťavy. Je to ako dosť kyslé celkom, no. Na začiatku to také nebolo, potom už to, keď som to tak zatriasla, premiešala, no tak to bolo také trochu kyslé. Takže, ale, no proste je to kyslé, takže kyslosť tomu dám 3 z 5, alebo možno aj 4. A bodov akože z chuti. Tomu dávam akože 6 z 10, počúvajte, 6 z 10, alebo tak, 6,5 z 10, je to fakt dobre celkom. Takže ideme na ďalšiu vec. Takže ja idem ochutnať konečne toto, ale fuj. Radšej si idem tu pripraviť vodu. OK, mám tu vodu. Takže idem na to, ale prosím, nech to není úplne hnusné. Takže idem na to. Fuj, to chutí ako, ja neviem, chlieb zo cviklu, fakt. Mám to zatiaľ toľko otvorené. Ale tamto predtým voňalo lepšie.
Ako aj to stalo 25 centov. Zabudla som vám povedať ceny všetkého. Ten keks predtým stal 25 centov. Táto, neviem ako to nazvať, táto kyslá šťava stala euro 45. A toto stalo tiež 25 centov. A toto stalo tiež 25 centov. Idem to ochutnať. To je s niečím takým pokvapkané. Vidíte to? Keby to bolo s niečím pokvapkané, takým niečím, neviem. No, ja to idem ochutnať. Už na video to zrobím. Pomoc, to je hnusné. To je úplne hnusné. Tamto som dala 1 z 10, tomu dávam 0 z 10, akože fuj. Tak toto boli dosť zlé do sladkosti. Tento keks a tamten keks. A ideme na poslednú vec z tohoto videa a to je táto rolada, ale ja sa fakt bojím, lebo fakt, to boli také sladkosti, že takže ja neviem. Ja som si myslela prvé, že to je Dubai Chocolate, ale keď som si zistila toto, tak to pozrite, čo tu je nakreslené. Akože fakt, to je nejaká cibuľa. Takže ja to idem ochutnať. Nožnice. Akože stalo to 12 centov. Pozrite, ako to vyzerá. Vôbec tam nemá toto zelené ako na obrázku. Takže vonia to ako cesnák s niečím. Fuj. Ja som si tu radšej pripravila vodu a servitku. Dobre. Tak tomu už nedávam 0 z 10. Vám hovorím, že hneď 0 z 10. To ani stačilo to ovonieť a sa na to pozrieť. Ja to skúsim takto. Tam je niečo. Neviem, či to vidíte. Na kameru to nie je vidno, ale to je niečo také zelené. Ja skúsim toto, kde nie je to zelené. Je to jak slané cesto. Keď tam nie je to zelené. A s tým zeleným. Takže to bolo úplne hnusné. A ešte som zabudla to dať túto k veciam na video. Bola som, ako som spomínala, 101 ešte. A tam som si kúpila tieto tu masky. A zabudla som a kúpila som si tam aj tieto tu korektory. Ja som videla, že kúpte si radšej jeden taký úplne svetlý. Jeden úplne svetlý. A druhý taký tmavší. A vraj si to tmavšie dáte takto. Tak a tak. Aj tu, tak a tak. A potom ten svetlejší si dáte 3 bodky a tu ešte jednu. Zase 3 bodky a tu ešte jednu. A potom kolo tých jedných si dáte tmavý a tmavý. Kolo tej jednej bodky svetlej si dáte tmavú a tmavú. Že ako tu je tá svetlá bodka a tu si dáte tmavú a tmavú. A keď tu všetko s tou húbkou proste keby roztriete, no tak to je veľmi pekné. Ja som to skúšala a fakt to je veľmi pekné. Takže týmto korektorom a proste tomu tu dávam úplne, že 10 z 10, ja vám to ukážem na ruku.
A hlavne za to, lebo pripravte sa, je to takáto pekná štetinka, že úplne taká hrubá. Že je taká hrubá. Takže ja vám to ukážem toto na ruku. Takto. Ten svetlý. Svetlý je fakt svetlý. Číslo, neviem, či to je áno, je tu číslo z dola. Toto je 0 jednotka. Vidíte to ako desiatku, ale to je 0 jednotka.